Tu začíname náš výlet na vlakovej stanici v Petržalke. Tu ideme do Viedne na jednotku. Nestratím sa? Ukazuje šipka sem. Tak idem. Že podľa všetkého tohoto by mal byť náš vlak. Tak, poďme. Keďže to začína, tak si môžeme vybrať, kde chceme sedieť. Čo? To nejaké už plné. Počkej. Tu môžeme ísť, aha. A kde si? V metre. A čo robíš v metre? Sedím. Prečo sedíš v metre? Na trhy. Na trhy? Na koláčik? Na 2? 3? 4? 5? Už sa motáme po vianočných trhoch, ale keďže sme vyrazili veľmi skoro, je ešte zavretý tento trh, ale je tam výzdoba, tak sa ideme aspoň pozrieť na výzdobu. Tu máme mapu, by sme sa nestratili. Pinokio. Večer toto musí byť krásne. A ja vám pridám mapu, po ktorých trhoch chodíme, aby ste aj vy prípadne mohli si všetky navštíviť. Snehulienka. Mirko ma tu niekde volá. Kde volá veverička? Veverička. Na pipipi. Tam je chvostrčí. Vidíte ju? Počkaj. Veverička, počkaj. Mám oriešok. Alebo aj 2, keď chceš. Počkaj. Ona ide k tej výzdobe vianočnej. Ona nám ukazuje, kam máme ísť. Ale toto je riadne veľké. Ale všetko ešte zavreté. Altánok, to je nádhera. Perníček. Veverička, kde si? Kde? Aha, veverička. Ahoj. Nechcem ti nič urobiť, nemám ale žiaľ ani oriešok. Veveruška. Krásna. Dobre, máme aj so zvieratkami. Tam je Ježibaba, divaj. A prečo? Ďalšia, aha. Wow. Veveruška. To bude asi Eliška. Veď neboj sa nás, my ti nič neurobíme. Dobre, takže nachádzame sa na tomto vianočnom trhu. A môžeme ísť ďalej. Tam je veverička. Eliška, ahoj. To je krásne. Vráťme sa sem ešte večer. Páči sa mi tu. Ešte sa idem pozrieť dozadu, čo sa tu deje. No, Mirko pozerá veveričky. Tak ideme ešte ďalej, čo sa tu nachádza pozrieť dozadu. Milión stánkov. A vzadu ešte niečo je. Vidíte ich? Sa teraz náhaňajú. Tak už nie. Už sa pobili, už sa nehrajú. Natočím vám aspoň ceny. Aké sú tu približne. A vo vedľajšom stánku takto. Ale toto je krásne. A to majú hojdacie kreslo. Či čo to je, sane. A to je až dozadu. No ani sa nečudujem, že bol medzi tými odporúčanými trhmi. A toto bude nejaký vláčik alebo niečo také. Perníková chalúbka. Taký maličký kolotočík, vláčik je to. Pekné. A tu máme ešte jednu rozprávkovú bytosť. A toto poznáme. A kde má babičku a poľovníka. Dobre, teraz ideme na vianočný trh číslo 2. Ten je tam vzadu. Tieto budovy to úplne nádherné. Tento trh na rozdiel od toho druhého už funguje, koleso sa točí.
Poďme tam, poďme tam, poďme tam. Tu je ako sika živo. Nám skoro nikto nebol. A pozri, čo tu majú. Mirko, poďme sa odviesť. Tak poď ale prvá. Veď tam sa asi ani nevmestím. Jedna jazda 3 €. To je krásne. Dobre, to je toaleta. No a môžeme ísť skúmať. To sú nejaké hrajúce zvieratka. Dobre, to poviem za chvíľu. Tu si niekto užíva vianočnú jazdu. Neviem, kam idem skôr. Čakaj, idem tuto pozrieť. To je slimáčik. O. Chudá niečo sladké. Ešte máte približné ceny. Ešte krásny snehuliačik. Zdáte špinavé riady. Ó, super. Jak bobnuje. Díva sa do kamery. To je krásne. Tieto majú aj čiapočky, aby im nebola zima. A to je obrovské. To je všetko tak až dozadu. Dobre, idem teraz ku kolesu. Ideme, Mirko, ku kolesu? Tak, smer ku kolesu. Darček. Stromček. A koleso. Večer to musí byť úžasné na takom kolese. Tam je riadna rada. Na jazda 4 €. Môžete platiť aj kartou, ale ja sem idem kvôli týmto jeleňom sa pozrieť. Aj koledy to hrajú. Akorát nastupuje, akorát nastupuje celá školská trieda. Viacero vstupných brán, tam je so stromčekmi. Na tomto strome sú veľké srdiečka povešané, vidíte ich? A poďme do stredu toho trhu. Zase ceny. Dá sa platiť aj kartou. No, poďme to tu preskúmať. Tam si deti nápis pomýlili s prelieskou, ale je tam nejaká perníková chalúbka. Že som práve pod srdiečkovým stromčekom. Perníková chalúbka. Brána, tá je v rámci trhu, no tu sa to už začína hromadiť. A tu sme, prosím, pekne vo štvrtok cez týždeň. Je nejakých 11 hodín. A už sa tu celkom začínajú zbiehať ľudia. Tu majú pasce na turistov, na deti, hračky tu majú. Úžasný dvojposchodový kolotoč. Wow, to je krásne. Jedna jazda pre dieťa 5 €. Aha, super, aj v angličtine to tu je. Ale to je nádhera. To máme 2 poschodia, to je úžasné. Krásny. Keby ste tu boli, tak by ste cítili z každej strany úplne úžasné vône. Sladké, slané. No a vyzerá, že tu už končí ten trh. A nie. Tam vidím niečo zaujímavé. Tam sa pôjdem za chvíľu ešte pozrieť. Ale pozrite, čo tu majú. Vianočné ozdoby. Od vymyslu sveta. Ja chcem tú baletku. Mini Betlehem. No a ceny, ten Betlehem stojí 8,90 a tie gule stoja 15 €. Ty, ale tá je krásna. A to je úplne obrovské. A každé sú úplne iné. Takže ak trpíte rozhodovacou paralýzou, máte smolu, to si nebudete vedieť vybrať. To je nádhera. To je riadny gíč, ale taký pekný a stojí 10 €.
tu sú maľované. Úžasné. A sme v ďalšej časti toho istého trhu. Ale je to tu obrovské. Aha, to ešte tam. Ja som myslela, že už sme na konci. Ale tých stánkov je tu strašne veľa. Tam vidím Betlehem. Stánok, kde majú babu s kačíkou. A hneď ďalej vedľa majú dobroty, oriešky teplé. No, ideme skúmať ďalej. Bože, to sú vône. Oni ich tu čerstvé robia. Vianočné dekorácie. A tuto to už hustne. Aha, Manor stánok. A hviezdy. Ja som vedela, že ma toto vcucne. Ktoré si zoberieme domov? Všetky. A kozisko. A tu som chcela ísť večer, keď tu už bude pozasínané. Tam môžete vrátiť korčule. A vstup na kozisko je zadarmo, môžete ísť, ale buď si doneste korčule, alebo si ich tu môžete požičať. A večer je to tu úplne úžasné. Už som tu bola raz večer a bolo to krásne. A to je taká dráha, kolom dokola, tak urobená úžasne. Že keď pôjdete korčuľovať, odporúčam. Teda, keď sa radi korčulujete, tak odporúčam sem prísť. No a tento trh je tu rušnejšie než zvyčajne. No, môžem potvrdiť. Všade sú ľudia. Veľa. Všade. Dokonca informácie, keby ste sa stratili. Tuto sa platí kozisko. Dobré rada. No, chcela som sa ísť korčuľovať, ale keď vidím tú radu, rozmyslela som si to. Jej! To je hneď vedľa toho koziska. Tu sú ceny koziska, ale že keď si to kúpite online, je tam 10% na zľava. Takže 9 €. Aha, veci si tu môžete uschovať. To tiež môžete kúpiť online. No a vstup na kozisko je tuto vedľa snehuláka. Čo to riadne veľké, vidíte, až tam dozadu. To je obrovské. Pozerám, že ľudia aj cez to kupujú. No a toto sú všetko tie skrinky. Nemôžete... To je riadne veľa skriniek. Môžete schovať veci. Koník. Dúhový prechod. Pestrofarebný. Ideme na ďalší trh. Tak, posledná rozlúčka s týmto nádherným trhom. Okolotoč. Práve sme teraz blízko už nášho 3. vianočného trhu dneska tu vo Viedni. A ten je hneď tuto za stromčekmi. Aké auto. Pohľadnice vianočné. 3,90, hej. Aha. Ja som zvyknutá kúpať pohľadnice za 50 centov po svete. 3,50. To sú ručne asi maľované. Jedine, že by nie. Stromčeky maličké v kvetináčoch. No a tuto je menej ľudí. Moje obľúbené ovocie v čokoláde. A zaplatíte len v hotovosti 5 €. Čo tu máme? Tu je nejaké jedlo. Ceny 6-9 €. Jej, vianočné ozdoby, krásne. Nejaké jedlo. A tu je menej ľudí. Sa dá aj pozerať, obdivovať. Magnetky krásne. To je ručne robené veci. Nejaký anielíček. To je nádhera. Aké nádherné šperky.
Veľmi praktické. Nádhera. Strieborné šperky. Obrazy. Úžasné. Tak, tam je stromček. Poďme k nemu. Vianočné ozdoby si tu môžete kúpiť. To je nejaké maličké pódium. A stromček maličký. Takže tu sme, aby ste videli. A môžeme ísť ďalej. Na tomto trhu sme teraz boli a len kúsok prejdete a tam je ďalší. Tu sú ozdoby, ale nesvietia. Takže ideme na trh číslo 4. Aha, aj koničkovia idú. Dáva prednosť. Hneď za ním sú ďalšie koničky, vidíte? Tu je 4., ale to je len taký maličký. Tak tam nejdeme. Len som si tú bránu chcela natočiť, lebo je pekná. Že toto bol taký 4. a ideme na 5. podľa mapy. Celé sme tu nakúkli. Zlákala ma vôňa levandule. A to je nejaké jedlo. Krásne. Ale ja chcem ísť... Oríšky. Wow, vidíš to? Keby sme už toľko sladkosti dneska nepojedli. Keď vám je zima, to je pekné. Samé jedlo. Aha, to je plnený zemiak. Majú aj vegánske. Aj nejaký viedenský štýl. No, ďalej. Churros. Tu majú... Deda si kúpila to, čo vyzerá úžasne. Stromček. Vymotali sme sa z trhov, tie trhy nakoniec boli obrovské a to sme tam ani nechceli ísť. Tak to vyzerajú zozadu na skutri, také zeme. No. A ideme na stromček, na trh číslo 5. Choďte sem, až keď bude tma. To bude úžasné, bo aj tieto svetielka budú zasvietené. Ale aj cez deň tu má čaro. Aspoň uvidíte pekne. A je tu menej ľudí. Lekáreň. Nový obchod. Nie som veľmi cieľovka. Ale tieto šaty sú nádherné. Tieto uličky historické, to úplne zbožňujem túlať sa po starých častiach mesta. Louis Vuitton. Cartier. Gucci. To je krásne. Vidíte už hlava na hlave. To je riadna vianočná výzdoba. Neviem ako a už sme pri vianočnom trhu. Ďalšom. Nie, ale je tu krásna výzdoba. Tie najdrahšie obchody. A večer toto musí byť nádherné. Máme divoká vianočná výzdoba Louis Vuittona. Krásne. A teraz kam? Tam? Po tie krásne svetielka ideme. Tak poďme. Išli sme okolo Cartiera a ľudia stáli vonku v rade. No, idú Vianoce. Všade svetielka. Teraz to tak není vidno, ale večer toto musí byť nádherné. Není ti zima? Ujo. Ďalšia zvláštna vianočná výzdoba. Tak, toto je úplne nádherné, krásne, vkusné. A hneď oproti ďalšia. Aká vianočná výzdoba. Majú svetielka. Dáme si, Mirko, dáme si raňajky?
Ráňajky u Tiffanyho? O, počkaj. Tam nasnežilo. No, už sme blízko pri trhu číslo 5 za chvíľu. To je úplne nádhera, také krásne námestie. Tam parkujú koníky. A to sú tie raňajky u Tiffanyho. Kváskový makovník. No. A prepáč, orechovník. Dobre, teraz tu práve oddychujeme. Na tomto krásnom mieste. Pôjdeme potom dnu. A teraz ideme cez tú bránu krásnu. Poďme. Ale z druhej strany je to celkom pekné. Koníčky. No, a teraz ideme tam. Odkiaľ vychádzajú davy ľudí. Tá brána, už za to je plotivo. T'as vu là par rapport à ce matin? Ce matin il y avait moins de monde. Veľa ľudí, veľa ľudí, veľa ľudí. Tu si môžete lístky kúpiť. Ale my ideme ďalej. Keď sa predieriem týmito davmi ľudí. No neprepchám sa tade. Tak pôjdem takto, ako idú auta. To je krása. A tu som už tiež bola. To je takéto nádvorie. Aké auto? Počujem konské kopyta. Jele taxi. Je steniatko. Suveníry. Pascela turistov. Jedna magnetka 5 €. 3,13. Zuzkačík. To je riadna gičová ozdoba. Dívaj si, ktorá vyzerá ako Hermiona Grangerová. Prosím pekne, 231 €. Malá tašička. To je evidentne ročne vyšívaná. No. To je všetko vyšívané. Tam to stojí 1670. Pohľadni sa s baletkami. Dívam sa po pohľadniciach. Pretože si sa trblice. Pretože na pohľadnici si píšem spomienky z daného miesta. Všade, kde sa vo Viedni pozriem, kde sme, tak vždy mám pocit, že môžem povedať wow. A tu sú aj vo vianočnom štýle. Tu majú aj svetielka. Ale počkajte. Ešte hen ten modrý. A môžete zobrať celú rodinu. Prichádzame ku vianočnému trhu číslo 5. Ale hrá tu nejaký kôň.
Dobre. No, ideme. Aj tu je stromček a svetielka. A všetko tak, ako má byť na Vianočných trhoch. Tak poďme tam. No, tak poď, ideme sa pozrieť, čo tu majú. Rembrandt. A všetky tie stanočky vyzerajú rovnako všade. Takže náš trh číslo 5. Idem nájsť niečo zaujímavé, alebo dobré, alebo voňavé. Natočím približné ceny, aby ste vedeli. Hotdog 7,80. Vianočné zdoby. Kaš. Jasne, huliačik. A tam je napísané Viedeň. Keď on bola zima, ptičko. A tých sme tu už videli veľa. Svetielka. Keď vám bola zima. A tu majú veci z vlny. Ale čelenka tam stojí 35 €. Tak. A tu majú kvety, čo vám nezvednú. Dokonca aj vianočné. Konvalinky. Turbo punč. Tu máte pre deti. No, ešte máme tu v okolí, sú po blízku 3 trhy. Takto sa to do kolečka už len stáča. Keby ste chceli aj kultúru, tak tu sa nachádza výstava s Rembrandtom. Dobre, toto sme na novinky v oblasti, aha. Kde sme to? Na meste Márie Terezie. Rušnejšie než zvyčajne. Môžem potvrdiť. No, ideme. Toto bol 5., hej? Tak ideme na 6. Také muzeum a sľubujú Vianoce. Tak sa idem pozrieť. Aké sú to Vianoce. Jej! V podaní muzea. Tie sú nádherné. Stromčeky. No, každý je tam nejaká vianočná výzdoba. A tu sa to ešte len ale chystá asi, alebo čo? Nie, tu sú tiež. Dobre, tak číslo 6 sme práve našli. Ale nemajú otvorené teraz. A to čo je to úplne úžasné? Tie krásne budovy. 1, 2, 3, 4. Vôbec netuším, kde sme. Jej! Ale ľubí sa mi to. A na stromčekoch sú svetielka. Pekné, pekné, no? Treba sa sem vrátiť, keď to bude otvorené. Tvrdí, že po schodoch, keď pôjdeme, tak sa niekam dostaneme. Tak poďme. Pozrite, čo sme objavili. Si môžete požičať palice. A tu je mini golfové ihrisko. Také dizajnové. Hneď vedľa múzea. Sranda. V tejto budke sa požičiavajú, ale majú zavreté. By som si zahrala. Keď budete chcieť niekomu dať prvú pomoc, tak tam je normálne stojan s defibrilátorom a hneď vedľa si môžete požičať bicykle. No, mal tu byť ďalší vianočný trh, ale je tu len tento stôl. A tam predávajú vianočné stromčeky. A tu je vstup do metra. No, Mirko, tento trh sa mi najmenej páči. Lebo tu žiaden nie je. No, mapa nás zle zaviedla. Toto síce nie sú vianočné trhy,
Ale objavili sme niečo ako trhovisko. A je tu kopec úžasných reštaurácií. Posedieť si môžete. Dobraty tu majú samé. Úplne toto úžasne rozvoniava. Je, aj domáce cestoviny. Koláče. No, vpredu bola taká cukráreň úplne úžasná s koláčmi, ktoré kričali: poď, zjedz ma. Biokáva, zimná edícia. Je, vianočné pohľadnice. Tie sú krásne. No, túto značku mám rada. Viedenské čaje. Tu je celý obchod ich. Vidíte, pre oči nevidím. A túto značku naskupujem. Mirko, ideme dno? Míňať peniaze? Čo to je? Samé dobré a voňavé veci a chutné. A pekné. Ako tu je? Aj zeleninka. A to čo je? Aha, to sú koreniny namiešané. Tuto vonia. To čo je? Cibuľa. Aká zelenina, úplne úžasná. To je úplne iný trh ako u nás. Aha, artičoky. Ježiš, to je úplne úžasné. Áno, prišla som do Viedne natáčať ovoci a zeleninu. Papája. Aha, už viem, čo toto tak vonia. Ryby. Dobre, poďme ďalej. Táto voňa sa mi vôbec nepáči. Aha, super. Šíme do časti s mesom. A Mirkom nás to vcúcol do nejakej vegánskej reštaurácie. Aha. To si môžem vybrať dressing extra. A ja neviem. Dám túto. Tu mám rada. Toto asi nechceme piť, continue. No a majú tu úplne samé úžasné veci. Majú tu takéto pity, majú tu šaláty. Všetko je úplne vegánske, čiže sa nemusím bať si objednávať. Ale aj toto vyzerá dobre. Všetko by som si dala. A majú aj dezerty. Aj cheesecake, čokoládová pena. Majú tu úplne aj úžasne vyzerajúce, pozrite, haroce nápoje. Zlaté láte. Dobre, uvidíme, ako bude chutiť to, čo som vybrala. No, to čo je? Aha, tu môžeme pridať tips. Takto sa to volá. No a som zvedavá, ako to bude chutiť. Naše batôžky. Ideme si oddychnúť a zohrieť sa. A tam majú všetky samé dobroty. To nie sú. Kto sa najmä obidvaja, Mirko? Podelím sa s tebou? Lebo už chodíme niekoľko hodín a prišli sme sa ohriať do tepla, ale to je úplne, že... Podelím sa s tebou, podelím. Ďakujem ti veľmi pekne. Že takto vyzerá. Reklama Coca-Colová. No. Po dobrom jedle ideme kam? Na ďalší trh. Na ďalší trh? Tak poďme. Vidím taký maličký mini vianočný trh. Ale a v diaľke vidím strašne veľa svetielok. Takže najprv sa pozrieme tu a potom chodíme tam dozadu. Milovníkov Aperolu. Ale keďže my sme abstinenti, ale výzdoba pekná. I ako sú tie bicykle zoradené, ako keby ich tu teraz niekto dal. Úplne pekne, za sebou. No a teraz ideme tam, sú vzadu svetielka Saligoce, tak ideme tam. Už sme pri 8. v poradí 8. vianočný trh. A tu je takéto obrovské detské ihrisko, nás víta. No a tu začínajú stánky. Po výdatnom obede sa ťažko chodí teraz.
No a tu sa nám to už otvára. To je nádhera. Môžete takto vychutnať, keď si niečo dobré kúpite, alebo aj holuby. No. Svetielka svietia, aj keď ešte nie je tma. No a poďme sa pozrieť, čo tu zaujímavé nájdeme. Či je tu niečo iné ako na ostatných trhoch. Sorry. Takéto stánočky, tu si môžete prístrežky vychutnať, keby náhodou snežilo. To sa recykluje. Zase milión krásnych vecí. Tu je milý detský kútik. Živé stromčeky. A tam normálne môžete ísť do stredu. Čo sú tam, zvieratka? Nie, zvieratka. A fakt sú tam zvieratka. Mirko, pozri, aha. Kde si? Tu môžeš šlapať. Ideš? Choď sám. Abo ty budeš šlapať a ja sa budem viesť. Taká dráha urobená. Príľby si môžete požičať. Jedna jazda stojí prosím pekne 3 €. Ručne robené veci. A ďalší kolotoč. Ale je tu ešte jeden. Je ten kočiar. A ideme ešte pozrieť k druhému. Tie trhy sú veľmi podobné. Tie posledné. Keramika. Drogeria. Kolotoč netradičný. Ikácky. Tak to sú stánočky, svetielka, psíčkovia. Tam je voda pre psíčkov, jedlo, mirenko, kolotoč a hotovo. Takže kde sme, Mirenko? Tu sme. Hneď kúsok vedľa stanice metra. Aha, psíček malý. A ideme k poslednému vianočnému trhu. No. A tu sa ešte nachádza aj takéto parádne ihrisko pre úplne maličké deti. To je krásne. Jaký malý tunel. Tam by sa možno pek ich mestila. Mirko, ale tam sú dvaja pánačikovia, musíš mi dať ruku. Dal si mi ruku? Aha, tam v diaľke už sa čutajú svetielka. Typujem, že tam bude ten posledný vianočný trh, kam ideme. Čo si povedal? Naše posledné trhy. Naše posledné trhy vianočné, hej? Tak poď, ideme sa tam pozrieť. Tu je nejak veľa svetielok. Kde sme to prišli? Tam je veľa ľudí, tak tam ideme. Dymiaci kotlík, vidíš ho? Čo je? Dymiaci kotlík. Čo v ňom varia? Čokoládu by som si dala. Ale to asi nebude čokoláda. No, ale tu je to pekné. Pozadí. Nádherná stavba. Sediečka. To je krásne. A to znamená ručne. Ručne robené veci. Jedlo bolo hneď pri vstupe. Kaš. Tam vzadu čas je. Jej, chcete niečo pekné, nejaké darčeky? Kolotoč. Trhy bez kolotoču? To nie je ono. Svetelka. Tam sú na vode hviezdičky.
krásne. Že posledný trh, kde sme. Harry Potter. Harry Potter vianočné gule. Ježiš, tie sú krásne, také malinké. S psíkmi. Ešte sa ideme pozrieť ku kolotoču. To je trošku desivý. Nejaká opica. No tak, tu by som sa nechcela teda voziť. Troška to vyzerá desivo. Mirenko, to bol posledný trh. Čo, chceš ísť ešte raz? Celé kolečko? Dobre, a teraz mi povedz, ktorý trh sa ti najviac páčil? Všetky. Všetky? No za mňa úplne ten prvý, ten čo nebol otvorený. Ešte. Tam boli, ale tam boli zvieratka, či z rozprávky a veveričky si tam naháňal. Ja som nenaháňal, ty si naháňala. No a boli tam, to bolo pekné, keby to bolo otvorené. A ešte sa mi páčil ten druhý. Že keby som si mala vybrať, tak idem len na ten prvý a druhý. Tak poďme ešte raz. Ten predtým, čo bol ten predposledný, ten bol pre deti super, lebo tam boli aj detské ihriská a 2 divné kolotoče. A toto je ten posledný, taký komorný. Tie medzi tým boli divné. Čo? A čo robíš? Pozem trh. Aha, však ja som ho už natočila. Dobre. Dobre, tak a teraz ideme kam? Domov. Nie, do Tatier. Kam ideme teraz? Do Tatier. Do ktorých? Do všetkých. Do akých všetkých? Do vysokých. Asi je. Čaute. Upratovacia čata odjedla. Tu už preskočili na Nový rok. Krásne. To je hlavná vlaková stanica vo Viedni. A ideme pozrieť, a ktoré nám ide vlak. Vonku je stromček.